Minecraft sérii. Ak si sa dostal až sem, nezabudni dať like, odber aj zvonček. Môžeš sa dívať na toto video. No, takže ideme ďalej a budeme teda musieť nájsť tú ovcu, no. Budem si musieť vykraftiť nový ten. Tyjo, mám kosti, nie vlastne. Škoda. Totiž by sme mali psa. Nemáme. Ja sa idem kúknúť do mapy. Chcel som povedať, že budeme mať posteľ. No a ideme ďalej.